už to bude. Teraz sa to určite podarí. Výhra teba, profesor. Ticho. Áno, pane. Dojez mi vzorku. Áno, áno, pane. Idiot! Stačí jedna kvapka. Prepáčte, pane. Zase nič. Musíme to zopakovať. Choď odstrániť telo. S radosťou. Čo? Bolo si sa na to neohria. Ja, durak. Boris, povedal si ho? Boris, už to mám. Musíme pridať viac ditylmezantropínu, aby sme zabránili nechcelé encefalizácii orgánov. Ale ešte musím vyriešiť problém so strobiláciou. To si dal si ho? Áno, a začneme ich hneď. Ale ja nie som! A vieš, že ty leješ? Ale ja ho ukážem. Ja ho ukážem! Magor, si pripravený? Áno, áno, samozrejme. Tak, môžeme začať. Skalpel. Adrenalin. Skalpel. Svorky. Zapoj elektrody.
podarilo sa. Na budúce to určite vyjde. Musí. Áno, počúvam. Už sa to skoro podarilo. Ale potrebujem ešte trošku času. Áno, už som blízko. Sľubujem do konca týždňa. Nedarí sa. Možno na to prídu. Nemáme čas. Musíme sa ponáhľať. Choď pripraviť veci na ďalší pokus. Ja už neviem, ako ďalej. Čo budeme robiť? Nemáme už čas. Môžu nás každú chvíľku nájsť. Idem pripraviť nejaké veci na jedine. Nechápem. Musí to ísť. Bože? Bože, možno potrebujem nejaké živé telo. A privedomí. Chcete čaj? Živé. Prosím? Nie. Boris, priprav mi veci na ďalší pokus. Áno, áno, už idem. A mám pripraviť ďalšie telo? Nie. Ja sa o to postavím. Pripravené? Áno, áno, už je všetko. Tak, teraz telo. Už idem preto. Netreba, to zvládnem aj sám. Mám profesor. Teraz to už vyjde. Tak, a teraz si spravím vlastne.
Zase sa to nepodarilo. Musí byť ostatný pacientom. Podarilo sa! Podarilo sa! Это уже четвертый том этой рэп-книги у нас.